Takže ahojte ľudia, vy, ktorí ma sledujete na Instagrame alebo na YouTube, chcel by som vám za to poďakovať a chcem sa ospravedlniť za to, že som nenatáčala dlho videa, lebo som mesiac a pol bola chorá, ešte aj som trochu. A osobne sa chcem poďakovať pani Monike, že sleduje naše fotky na Instagrame, lebo si aj píšeme. Veľmi pekne ďakujem, pani Monika, dúfam, že si to pozriete. A chcem vám povedať, chcem vám niečo prezradiť, že my o 3 týždne hráme turnaj, tak dúfam, že nám budete držať palce, lebo v apríli sa to celé má začať. Budeme hrať turnaj, dúfam, že prídu všetky školy, ktoré mali prísť minulý rok, ale neprišli. Prišla Levoča a Praha. A tak dúfam, že príde Levoča, Praha, Olomouc, Opava, Budapešť. No a že tam budem aj ja, lebo som bola dlho chorá a už nechcem byť. Pondelok idem do školy, tak musím veľa trénovať. A je to šport pre nevidiacich a slabozrakých, ale môžu si zahrať aj vidiaci. Volá sa to celé Showdown. A hrá sa to tak, že máte raketu, hráte normálne raketkou, máte rukavicu bielu alebo červenú, okuliare zatmené, okuliare, aby sme nič nevideli, a tak hráme. My vám to celé vysvetlíme až v apríli, musíte si ešte počkať celý tento mesiac. A veľmi sa naozaj teším, lebo to bude veľkolepé. A dúfam, že aj vyhráme, lebo minulý rok sme vyhrali. Som bola kapitánka, tak dúfam, že aj tento rok budem kapitánka. A že ma môj brat nenabije ako minulý rok. Tak naozaj sa veľmi teším a teším sa veľmi na apríl, čo je teda ten mesiac, kedy budeme hrať. Len je to trochu také zaujímavé, lebo v ten istý deň býva Bech 9 a Šalda Maja. Ja teda dúfam, že prídu aj tie školy, ktoré majú prísť, a veľmi sa teším. A inak vám dáme celé, my vám dáme všetky fotky na Instagram, ktoré budú, a možno aj nejaké videjka uvidíte, ako sa to hrá, pretože to budeme asi aj točiť naživo. Uvidíme, ako nám pôjde, ako nám dajú Wi-Fi-nu. No a uvidíte, ako sa hrá, a dúfam, že neprídem o prsty a nebudem ich mať krvavé, lebo ako budem masírovať. Ja sa na to všetko veľmi teším a ďakujem vám veľmi pekne, že ma sledujete na YouTube, alebo na Instagrame, alebo na mojich Facebookoch, kde mám 3, Messenger mám. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Uvidíte fotky na všetkých mojich Facebookoch, Messengeri, Instagrame, a urobíme aj takú zbierku, urobíme videoklip, kde ho dáme, zavesíme ho na náš YouTube-ový kanál, na môj, Tamara Biháriová, a dúfam, že sa vám bude páčiť. Ahojte!